Zdravím všetkých priaznivcov trnavského futbalu z tureckého Beleku, kde sa momentálne nachádza naše mužstvo Spartak Trnava na sústredení. V krátkosti, pretože mám naozaj len minútový šot, zhodnotíme dokonca to sústredenie. Otrénovali sme veľmi kvalitných 10 tréningových jednotiek. Prvý zápas sme odohrali hneď na druhý deň po prilete s veľmi silným súperom, ktorý naozaj urobil obrovské nákupy v zimnom prestupovom období. Tavria Simferopol. Zápas nám ukázal naozaj naše prednosti, ale naše slabiny. Bol to vyrovnaný zápas. Ja som veľmi spokojný, že na našej strane tam bolo dostatočne množstvo šancí. Dostali sme gol zbytočne po štandardnej situácii, ale to, čo sme si chceli vyskúšať, sme si vyskúšali, zahrajú si prakticky všetci hráči. Pokračovali sme v tréningovom procese a včera sme sa stretli, to bola sobota, s juhokorejským mužstvom Seongam. Pre zaujímavosť poviem, že je to dvojnásobný víťaz azijskej Champions League, čiže pre tých, ktorí by si mysleli, že to bol ľahký super, bol to veľmi náročný, kvalitný super. Dokonca remizoval to na sústredení so Šachtárom Donetsk. Takže aj nás sa podarilo s ním remizovať, aj keď teda myslím si, že ten zápas nám vyšiel troška horšie, čo sa týka hernej stránky, lepšie výsledkovej, ale prakticky nám zase dovolil a umožnil hrať naozaj s kvalitným súperom, ktorí majú špičkových hráčov. Ešte nás čaká posledný súper, Tom Tomsk, zrejme najsilnejší z tej trojice na záver sústredenia. Tak je to ruská prvá liga, veľký ruský gigant, takže tam určite nás čaká veľmi zaujímavé, náročné stretnutie, ale určite sa chlapci na to tešia. Dneska si troška oddychnú, trénovali sme a zajtra vlastne o 15:30 hráme s Tom Tomskom, takže zase sa vám ozrieme. Ďakujem za pozornosť.